Myslím, že je všeobecne známe, že je jednou z najdôležitejších priorít vedenia mesta, ale aj mestského zastupiteľstva je podpora a rozvoj základných škôl a materských škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Komárno. Je síce prázdninový čas, ale ruch na podaktorých školách a škôlkach neustal. Je to ruch stavebný, keďže mnohé budovy boli 10 ročia zanedbávané. Bežné opravy a údržba evidentne nestačili. Tentoraz mesto prikročilo v 6 prípadoch k väčším rekonštrukciám. Takým najväčším patrí rekonštrukcia základnej školy na ulici Práce, kde sa rekonštruuje za 250 000 eur krytá plaváreň, vonkajšie ihrisko, vonkajší areál, ale aj vnútorné osvetlenie. V základnej škole Moraj Okajho sa takisto rekonštruuje vonkajší areál a ihriska, ale aj vnútorné osvetlenie a celý vykurovací systém v hodnote približne za 370 000 eur. V základnej škole na Pohraničnej ulici sa vykonáva oprava kanalizácie a vodovodného potrubia za 56 000 eur. Tu treba dodať, že tieto finančné prostriedky sa nám podarilo získať s prostriedkom ministerstva školstva. Opravy sa vykonávajú aj v budovách 3 materských škôl. Na Mederskej ulici sa vykonáva oprava strechy za 18 000 eur. V materskej škole na Kapitánovej ulici sa ukončuje dlhodobá rekonštrukcia. Posledná etapa za 80 000 je to obnovenie fasády a sociálnych zariadení. Najväčšia investičná akcia sa realizuje v budove škôlky na Lodnej ulici. Pred 3 rokmi 3 triedy museli presťahovať do základnej školy na Pohraničnej ulici, keďže statika hlavnej budovy bola životohrozujúca. Je to jedna z našich najväčších materských škôl, ale aj dlhodobo jedna z najzanedbanejších. Vykonávame teraz prvú etapu rekonštrukcie, to treba povedať, v hodnote 500 000 eur, kde bude zrekonštruovaná strecha, zateplenie strechy, vykonaná oprava statiky, takisto výmena všetkých okien a dverí, hovoríme stále o tej hlavnej budove materskej školy, no a s tým súvisiace práce, ako oprava omietok, malovanie, výmena podlách a podobne. Ak do toho nič nepríde, tak práce sa ukončia v auguste tohto roka. V ďalšej etape bude nevyhnutné urobiť prepojovaciu chodbu medzi dvomi budovami. No a veríme tomu, že sa nám podarí aj rozšíriť kapacitu škôlky a vybudovať ešte aj telocvičňu. Do materskej školy na Lodnej ulici by mala pribudnúť aj spoločná jedáleň. Plán realizácie síce počítal so skorším ukončením prác, avšak dlhé zákonné procesy, verejné obstarávanie a schválenie verejných financií spôsobili oddialenie realizácie a ukončenie tejto investície.